Servus, Robert. My sme hráči Spartaka Trnava a keďže ty si našim fanúšikom, vieme, v akej situácii sa momentálne nachádzaš a dohodli by sme sa, že by sme ťa trošku chceli podporiť. A preto sme si dovolili ti darovať náš dres s podpismi. Veríme, že ťa to trošku ti to pomôže tomu, aby si sa dal čím skorej dokopy. A veríme, že nás prídeš niekedy ešte pozrieť si zápas a podporiť nás. Takže držíme ti palce a prajeme ti skoré uzdravenie. Drž sa. Tento dres potom by sme ešte chceli darovať alebo posnúť našemu vedúcemu fanklubu, ktorý ti ho osobne predá. Takže aj potom ti posielame pozdrav. Díky. Robo, je to pre teba. Je to futbalistom Spartaka. A ja aj v tvojom mene, aj v mene všetkých fanúšikov Spartaka ďakujem futbalistom spartakovským za toto skvelé gesto. Díky.